Čo práve teraz robíte? No, skakujeme na švihadle, aby sme sa rozcvičili pred zápasom. Áno. Pomôže ti pri tvojom športovom výkone, že keď sa dobre rozkačeš na švihadle, tak potom dávaš šupy ako nejaký majster sveta, alebo ako? No, šupy nie, ale lepšie sa mi bia, keď už som taká rozohriatá. Je nejaký typ úderov alebo zákrokov, ktoré máš rada a si na ne špecialistka? Tak asi dropy mám najradšej. Áno, priatelia, opäť sa naučíme ďalší nový športový swag. Prosím ťa, vysvetli, čo znamenajú dropy. No, to je vlastne zozadu, keď zahrávame, tak to je akože zozadu krátka. Počkej, ešte mi prezrate. Aký je váš pán tréner? Je najsám súpiš najlepší, najväčší cooler na svete, o ničom trápku, alebo aký je? No tak po mne je to asi ten najlepší tréner, keďže on nám vždycky tak dobre poradí. A nie je nejak moc prísne, aspoň ja to tak nevnímam.